skla sú sklársky piesok, sóda, potaž a vápenic. Na farbenie skloviny sa používajú kysličníky kovov alebo aj síra, ktorá po chemických reakciách zafarbuje sklovinu do zelená, červená, ružová alebo modrá. Sklovina je ako med. Sklár si naberie na píšťalu potrebné množstvo žeravej hmoty a vyfúkne banku. Tá sa musí nechať čiastočne schladiť. Potom priberie ďalšiu sklovinu, ktorú po pretvarovaní vsunie do formy. Pomocou píšťaly sa v drevenej forme sklovina točí a zároveň sa do nej fúka vzduch. Takto sklovina zaplní celý obvod formy a získa konečný tvar. Žeravá hmota vypaľuje drevenú formu, čím sa menia jej rozmery, preto tieto formy treba meniť až 3-krát za deň. Vyrábajú sa z bukového dreva a v každej sa vyformuje asi 600 kusov sklenených výrobkov. Po vybratí z formy sa robí stopka, ktorá je buď rovná, alebo tvarovaná. Sklár musí dbať o to, aby dosiahol potrebnú kolmosť a hrúbku ťahanej stopky. Ďalší majster formuje spodnú časť pohára. Na jednom výrobku pracuje vždy 6 sklárov. So sklom sa nemôže robiť veľmi pomaly, ani veľmi rýchlo. Vyžaduje si rovnomerné tempo, pretože sklovina nemôže zachladnúť a nemôže byť ani veľmi tekutá. Odnášač pomocou tzv. Parvoškov a mokrého drievka banku odrazí a odniesie ju do chladiacej pece. Zvyšovaním a postupným znižovaním teploty sa vyrovnáva vnútorné pnutie, čím sa zvyšuje pevnosť výrobku. Hovorí sa, že hudobník má 5 liniek a za každým skomponuje inú hudbu. Podobne je to aj so sklárom. Ten má taktiež určité podmienky a pomocou nich musí vytvoriť podľa svojich vedomostí a zručností vždy nové tvary. V roku 1849 vstúpila do histórie sklárne v Katarínskej huti rodina Kožukovcov, ktorá mala v prenajme blízku železiareň. Tú vymenila s Františkom Kuchynkom za skláreň. Zlé jazyky hovoria, že išlo o vynútenú výmenu, pretože ju František Kuchynka vlastne prehral v kartách. Ján Kožuch ako dobrý obchodník poznal požiadavky zákazníkov či v tuzemsku alebo v zahraničí. Skoro všetci majitelia húd boli najskôr výrobcovia a až potom sa zdokonaľovali v obchode. Ako vidieť, u Jána Kožucha to bolo naopak. Za jeho vedenia zaznamenala skláreň najväčší rozmach. Do zápisníka si vtedy napísal:
V remesle nám netreba poznať veľa kníh, ale musíme vedieť, z čoho chceme žiť a koho chceme obslúžiť. Spolupracovníkov si vyberal starostlivo. Nemal rád hazardérov, ktorí sa pomocou jeho peňazí púšťali do riskantných obchodov. Z praxe vedel, že ich vynikajúce schopnosti jedinca pri ľahostajnom postoji môžu mať v podnikaní len priemerné alebo negatívne výsledky. S Kláry si starostlivo udržiavali aj mnohé zvyky, ktoré súviseli s remeslom. Napríklad tzv. Pochovávanie svetla. Na Jozefa, keď už dni boli dlhšie a už toľko nepotrebovali umelé osvetlenie, zhromaždili sa všetci brusiči s lampášmi a so spevom išli na cintorín, kde zakopali kahanec. Ten niesol majster na dlhej žrdi. Ostatní zapichli do zeme palice, na tie dali horiace kahance a nechali ich horieť celú noc. Ako ináč, potom pripíjali na pamiatku pochovaného svetla. Podobných zvykov bolo však oveľa viac. Ján Kožuch zvýšil produkciu rafinovaného skla, najmä brúseného, ktoré bolo na trhu rovnako hodnotené a vyhľadávané ako český kryštál. Aj keď sa mu v obchodných otázkach pomerne dobre darilo, trápila ho myšlienka, kto bude po ňom pokračovať v rozvoji firmy, najmä keď jediný syn mal viacej sklony k ľahším formám života ako k zodpovednej práci. Chladiacej pece odchádza výrobok na ďalšie opracovanie. Najskôr sa opukávajú hlavice na tzv. Opukávacích strojoch. Diamantom sa naznačí riska a zahriatím vznikne pnutie, čím prebytočná časť banky odpadne. Potom sa ostré hrany výrobku obrúsia na jemných brusných kotúčoch. Nakoniec sa obrúsené časti zatavujú tzv. Zapaľovaním. Tieto katalógy sú dôkazom, že hľadaniu nových tvarov, ktoré by boli v niečom jedinečné a líšili sa od výrobkov iných výrobcov, vždy venovali veľkú pozornosť, len pre zaujímavosť. Dohromady tu navrhli okolo 18 000 súborov najrôznejších tvarov a vyše 6 000 dekorov. Zohľadňujú prianie zákazníkov, ale zároveň vychádzajú z ľudových motívov novohradského regiónu.
Skôr ako brusič začne pohárom dávať konečnú podobu, značkárky predkreslia vertikálne a horizontálne čiary. Tie slúžia k orientácii pri brúsení. Na výrobe jedného reliefu spolupracujú viacerí brusiči. Jeden robí lístky, druhý linky a takto postupujú ďalej. Podľa bohatosti vzoru sa dá približne určiť, koľko brusičov sa podielalo na jeho výrobe. V druhej polovici minulého storočia sa výrobky z katarínskej huty označovali značkou Kožuch Glas. Táto obchodná pečať vošla do povedomia celej podnikateľskej verejnosti. Na základe obchodných stykov sa výrobky firmy vyvážali do mnohých európskych štátov, hlavne však na Balkán, ďalej do Egypta a do Perzie. Najväčší záujem bol o kvalitné stolové sklo, nábojové súpravy, kalichy a farebné sklo. Na každú časť brusu je zvláštny kameň, ktorý si brusič musí sám opracovať. Podľa tvaru poznáme tzv. Kuličky, klinové rezy, linky, polorezy a ďalšie. Táto práca je veľmi náročná na presnosť, dobrý odhad a cit. Veď každý jeden kus je vlastne originálom. Čo je však zaujímavé, že pri porovnávaní dekorov na dvoch výrobkoch spravidla ťažko nájdeme medzi nimi rozdiel. Po smrti Jána Kožucha prevzala riadenie firmy jeho manželka Karolína Kožuchová. Tá síce nedosahovala podnikateľské kvality svojho manžela, ale jej prednosťou bolo, že vedela dobre hospodáriť s peniazmi. Spolu s ďalšími členmi rodiny sa postarala o to, že sa firma ďalej rozvíjala a pokračovala v tradícii, ktorú začal budovať jej manžel. V huti sa žilo aj spoločenským životom. Významnou udalosťou bolo povyšovanie sklárskych a brusičských pomocníkov na mladých majstrov. Pri tejto príležitosti každému novému majstrovi darovala vdova Kožuchová na pamiatku jeden zlatý kremnický dukát. V roku 1901 Karolína Kožuchová zomiera. Skláreň v Katarínskej huti viedla plných 40 rokov. Jej smrťou a následným požiarom akoby sa skončila stará doba. Na Kataríne, ako familiárne nazývali túto skláreň, sa začal nový život. Milovať sklo naozaj znamená povzniesť sa k svetlu. Toto symbolické prirovnanie neplatí len pre samotné remeslo, ale aj pre rodinné príbehy zakladateľov firmy. Bez ich odvahy, zmyslu pre zodpovednosť a snahy o presadenie výrobkov z katarínskej huty by títo ľudia možno robili iné remeslo, rovnako zaujímavé a užitočné, ale kto vie, či by sa svet dozvedel o ich zručnosti a ume. Aj keď ani tieto schopnosti neprichádzajú samé od seba a nie sú každému súdené. Nie nadarmo pracovali v sklárni deti od 9 rokov. Rodičia chceli, aby sa čo najskôr zoznámili s výrobou. Veď dobrý sklársky majster to bol pán, ktorý mal množstvo výhod a ktorého si všetci vážili. Skláreň v Katarínskej huti prechádza v tomto období značnými zmenami. V niektorých aktivitách sa tu vracajú do podnikateľských čias z doby kuchyňkovcov a kožuchovcov.
Hľadanie nových trhov si niekedy žiada pozrieť sa za seba a prehodnotiť minulý, ale aj súčasný výrobný program. Či sa im podarí nadviazať na 150-ročnú tradíciu, ukážu nasledujúce roky.